地的话还是新鲜的。Kluci a klučky, pokiaľ ste sa dostali až sem, tak ste videli zo pár záberov z Číny, z mojej cesty po horách v Junane. No ale už som doma, pekne pod platanom a idem si dať dobrú dýmečku a rozhodol som sa, že sa vám prihovorím po dlhšej dobe. A pôvodne som chcel natočiť nejaké videovlogy odtiaľ, priamo z Číny, ale mali sme tak strašne nabitý časový harmonogram. Proste sme prešli stovky kilometrov denne. Čiže v podstate ráno sme sa zobudili, nafotili, dali sme raňajky, teda niektorí, ja som si to moc nemohol dovoliť, pretože som mal 7 dní v kuse problémy žalúdočné. Takže jediné, čo som jedol, ja bola miska rýže na obed a miska rýže večer, ale aspoň som pekne schudol. No a cestou v podstate po tom Junane sme sa zastavovali na rôznych miestach a bolo to vždy tak, že ráno sme sa zobudili, dali sme teda raňajky. Oni teda pokiaľ raňajkovali, tak ja som sa trošku pomotkal po nejakej dedinke, niečo som si pofotil. Cez deň sme potom fotili v džungli a krížom krážom alebo v nejakých malých farmách, alebo potom sme boli pozrieť väčšiu farmu, potom sme boli pozrieť spracovanie čaju. Ochutnal som asi, alebo nie, že ochutnal, vypil som asi, ja neviem koľko, hektolitrov čaju. Takže naučil som sa nové veci, ako rozpoznať čaj ešte lepšie, mucha škareda, ako som to vedel doteraz. No a musím povedať, že to bola veľmi, veľmi podnetná, zaujímavá cesta. A akurát, že som bol tak nesmierne fyzicky unavený, že večer som si proste občas bafol dýmku, ale nemal som vôbec nejak chuť a náladu a hlavne ani silu točiť nejaké vlogy. Tak som si to teda nechal až sem, keď prídem domov. No, ešte predtým, než vám chcem ukázať to, prečo vlastne točím. Tak, čo mám nadspaný? Nadspaný mám od Mac Berenu Vintage Syrien. Má obľúbená Latakia, asi druhá najobľúbenejšia po Mac Berenovské Latakia Flake. Vynikajúci, úžasný tabák, konečne som mu prišiel na chuť a tento tabak končí. Teda nie ako taký, ale bude sa volať možno, že Latakia Syrien, alebo proste má nejaký iný názov. Už tam jednoducho, či Latakia Syrien. Vintage Latakia myslím, alebo tak dajako. Celý problém je v tom, že sa bude vyrábať nie zo sídskej Latakie, ale myslím, že
nějaký balkánský alebo z aké, čiže bude sa tam meniť chuť, predpokladám. Tak som si robil nejaké zásoby a uvidíme, no. Momentík. Pardon, moja milovaná polovička tak vždycky vie, kedy ma zavolať. No, čiže skončili sme pri tom, že vlastne vintage sirien už nebude vintage sirien, ale bude vintage neviem čo. Takže krabky nejaké mám objednané, čo som si ešte posťahoval z Ameriky a ešte z e-trafiky, tej 100 gramovky do archívu, pretože ten tabak je naozaj dobrý. Je škoda, ak sa teda tá chuť nejako výrazne zmení. Možno ani nie, neviem, uvidíme. Úžasný tabáček. Parádne dusatko, ktoré je zo stolárskeho kolíka. Myslím, že to stalo 50 centov nejaký metrový kus, alebo polmetrový, takto ako z toho krásne vidú 10 cm dusatka. 50 centov. Máte 5 dusatok. No. Pred diazdom do Číny mi prišla dýmka od Maťa Halušku. Veľmi podobnú jednej dýmke, alebo teda je veľmi podobné jednej dýmke, ktorú som videl v Todíkovom videu. Myslím, že sa to volá Pozdravy z Afriky alebo niečo také. No a do tej dýmky som sa absolútne zamiloval. Tak som poprosil teda Maťa, či by mi takú dýmečku nevyrobil, s čím samozrejme, že súhlasil. A ešte by som sa chcel veľmi pekne poďakovať takto Maťovi, pretože mal toho strašne veľa. A čakacia doba tam bola trošku dlhšia, ale popri tom, ako teda robil iné veci, tak mi dokázal vyrobiť túto dýmku a poslal mi ju včas, aby som si mohol zobrať na svoj trip, takže klobúk dole pred Maťom. Takže Maťo, ďakujem ešte raz. Jednak, že tá dýmka je absolútne fenomenálna, to je za prvé. A za druhé, ďakujem aj za ten úžasný prístup. A toť ona. Táto úžasná krásavica. Reverse Calabash. Na filter. Samozrejme. Na parádu komora brutálna. Dymám z nej aromatiky. Zatiaľ je ešte stále v stave zapajčovania. Čiže sa s ňou pekne mazlím a hrám. No a musím povedať, že ten náustok je absolútne, zase používam to slovo absolútne, keď som si povedal, že ho už absolútne používať nebudem. Ale musím povedať, že ten náustok je úžasný, pretože je krásny, taký žihaný a keď sa lomí vo svetle, neviem, či to bude vidieť, natočím to prípadne ešte raz, iba dýmku, tak sa krásne ukazujú, keď sa tam to lomí to svetlo, tak také tie žihané veci. Paráda. Nehovoriac o tom, že proste prevedenie je chirurgicky presné. Proste nádherná, perfektná, úžasná dýmka. Hm.
Chcel som ju pôvodne predstaviť teda v tej Číne, ale... Ako som vravel, bolo to náročnejšie, ako som predpokladal, takže moc som tomu točeniu teda nedal. Sústredil som sa teda hlavne na tú prácu, aby som to dokončil, kvôli čomu sme tam išli. Knižka bude hotová možno o pár mesiacov, ešte čakáme na nejaké peniaze, totiž to na výrobu tej knižky, zháňame teraz nejakých sponzorov a podobné záležitosti, aby sme to mohli teda doviesť do úspešného konca. No. A snáď sa nám to teda aj podarí. Tak to by bolo v krátkosti všetko z tohto videjka. Mám naplánované ďalšie, ale keďže sa mi začala sezóna a ešte som z tej cesty tak neskutočne unavený a skočil som rovnými nohami do pracovného kolotoča. V pondelok som priletel a útorok, streda, štvrtok už som mal fotenia, v piatok kvázi, že voľno, včera som mal svadbu. Tak dneska mám taký odpočinkový deň. Večer sa teším, je finále v hokeji, tak si pozriem aspoň hokej. Som sa trošku zamyslel, trošku som si zadýmal, tak ten kúsok som vystrihol, aby som zbytočne neudiel pozeraním na to, že ako tu dýmam. Tak to by bolo z tohto videjka všetko. Dúfam, že som vám tých zopár záberov, ktoré som bol schopný natočiť, páčilo. No a keď bude knižka, tak určite dám nejakú do obehu, aby ste si mohli popozerať. Prípadne som rozmýšľal, že ak mi niekedy v budúcnosti ešte proste pribudnú nejakí odberatelia, tak miesto tabáku, alebo k tabáku by som mohol teda niekomu darovať aj tú knižku, keď sa mi to vôbec dovtedy podarí urobiť. Dúfam, že zraz vám dopadol na výbornú. Pozeral som na Instagrame fotky, tak mi bolo také celkom smutno, že som sa nemohol zúčastniť už opäť. No ale snáď tak na budúci rok, ak sa to ešte bude konať, tak by to mohlo byť celkom fajn. Skúsil by som si tam nejakú urobiť to voľno, už aby som vás všetkých mohol vidieť. Tak, to je už naozaj všetko. Majte sa pekne a nech vás chladný dym sprevádza. Ahojte.